Pozdravujem priatelia. Rád by som vám predstavil neobvyklú tému zdravia, ktorá vás doteraz nenapadla. Volám sa Ivan Demovič a venujem sa zdraviu. Veľmi ma oslovuje v poslednom čase vplyv elektrosmogu a celkové nevyrovnaná bilancia tela, s ktorou sa naše organizmy denne stretávajú. Dostala sa ku mne informácia o možnosti veci čiastočne riešiť a čuduj sa svete veľmi jednoducho. Návratom späť k prírode. Konkrétne uzemnením tela. Všetci sme sa topánkami odpojili a stali anténami. Začala sa tým doba elektrosmogová. Výsledok? Nárast chorobnosti celej populácie. Riešenie je v podstate až smiešne jednoduché. Znova sa pripojiť k Zemi a škodlivý potenciál zviesť. Kam? K prapôvodnej hmote, ktorá si s prebytočnou energiou vie poradiť. Zem je obrovská hmota, patrica do veľkého globálneho systému a spolu s atmosférou tvoria jeden celok. My ľudia si nemôžeme dovoliť sa jednoducho z tohto celku vyčleniť izoláciou. Zaplatíme za to daň zdravím. Preto sa musíme nutne vrátiť späť. Rozumej, uzemniť sa. Uzemnený človek je harmonizovaný a vytvorí si predpoklad pre proces liečby organizmu. Pozrite si teda na stránke www.zdravieinak.sk video alebo prečítajte text, kde je celá problematika podrobnejšie rozobratá.